Eroge Skröder. A Erik Eriksson a Skröder ho prekonáva. A opäť mám taký dojem, že to bolo pomedzi chrániček. No, veľmi jednoducho, krásne k tyčke. Ani nereagoval švédsky brankár na to zakončenie. Pozrime sa ešte raz. Krásne, a to bolo medzi nohy. Áno, pomedzi nohy. Tak ako Bastiansen mu dal gól na 4-4. Louis Eriksson, autor 2 gólov. A proti nemu Lars Haugen. A Lars Haugen vychytal Louisa Erikssona, jednou z najlepších hráčov Dallasu Stars. Veľmi dobre odhadol náznak jeho kľúčky a vypichol mu to. A odvážne vybehol z brány, bol dosť ďaleko. Keby mu tá kľúčka vyšla, tak dáva to do prázdnej brány. Tak. Matis Olimp. A tento raz čo? Je puk v bránke, predsa len je puk v bránke. Aj Matis Olimp prekonal Erika Herzberga, ktorý asi bude veľmi zle spomínať na tento zápas. Nemá dnes deň brankár Herzberg. Veľmi nízku úspešnosť má. Tak. Ozaj a teraz Nóri sú húževnátí, jednoduchí. Aj v tom zakončení, v tých nájazdoch je vidieť, ako rýchle reagujú a veľmi jednoducho a fakt majú vysokú úspešnosť. A teraz Patrik Berglund musí. Aha, takže ešte predsa len sa bude o tom nájazde Olimba rozhodovať. Ale z nášho pohľadu to bolo vidieť, že ten puk prešiel za brankovú čiaru. Tak ako rozhodne Daniel Piechaček, teda lepšie povedané videorozhodca. Tu je ešte raz Olimbov. Áno, je to jasne vidieť, že ten puk bol 20 cm za brankovou čiarou. No, dal si ho tam sám brankár Erik Herzberg. Jednoznačne. Aj predtým z toho prvotného prehľadu jasne z toho záberu bol v bráne. Tak čo? Platí na radosť norských divákov Matis Olimp, takisto úspešný pri samostatnom nájazde. A teraz Patrik Berglund. Berglund musí dať. Nedal a Nóri vyhrali po predĺžení nad Švédskom 5-4 a po senzačnom víťazstve Nemecka včera nad Ruskom 2-0 je tu ďalšie obrovské prekvapenie. Áno, ale musíme konštatovať, že norský tím si to dnes zaslúžil. Hral oduševnene, jednoducho, veľmi dobre bránil. Švédi naopak nepôsobili istým dojmom. Po prvej tretine poľavili vo svojom výkone a Nóri zaslúžene zvíťazili. Obrovská radosť Nórov, ktorí takto získavajú 2 body. Švédom zostal z tohto severského súboja iba jediný.